Ani potom, ako médiá hlásili 18. zamrznutého človeka, sa samospráva v Bratislave nezobudila. Situáciu vyriešil až minister Pálko rozkazom pre Úrad civilnej obrany zriadiť stanový tábor pre bezdomovcov. Kto sú bezdomovci a ako to v tábore vyzerá zvnútra, vám ukáže v nasledujúcej reportáži náš redaktor Laco Ďurkovič, ktorý ako jediný strávil s ľuďmi bez domova celú noc. Nočný kolotoč v stanovom tábore začína o 5:30. Na vrátnici urobenej z popolnice stačí, keď poviete svoje meno a mesto, kde ste sa narodili. Nepotrebujete doklady, nik sa vás na nič nepýta, neexistujú podmienky pre vstup. Nemusíte byť ani triezvi a ani čistý. Keď sa nazbiera 10 ľudí, ide sa do stanov. Na vrátnicu sa prišla zapísať aj útla babička v kabáte a s čiapkou stiahnutou až do tváre. Pokúšame sa s ňou zoznámiť. Ja som Laco, vy? Ako sa voláte? Norika. Norika má okolo 70 rokov a ide o vysokoškolskú profesorku, ktorá učila francúzštinu. Na Sorboni, tu na katedre, v Prahe. No ako ste sa ocitli na ulici zrazu? Stáne sa všeličo v živote. Bezdomovci sú široká skupina rôznorodých ľudí. Majú spoločné len to, že sa ocitli bez domova. Sú medzi nimi vysokoškoláci, deti z detských domovov, bývalí podnikatelia, či ľudia, ktorí stratili prácu a následne aj strechu nad hlavou. Nesmiete piť, drogy užívať, udržovať poriadok a keď niekto poruší tento poriadok, tak celý stan bude musieť opustiť priestor. V stanoch je 10 postelí, každá má deklu a v nej spaciu vložku, ktorá sa každé ráno vymieňa. Muži sú väčšinou oddelenie od žien, ale ak chcú a im to nevadí, môžu spať aj spolu. Koľko rokov sú už títo ľudia na ulici? 3 roky. 10. 3 roky vonku, hej? Ja 10. 10 rokov. 12. 8, 9, ja neviem. Norika sa tiež poberá do svojho stanu na pridelenú posteľ. Bez strechy nad hlavou žije už 7 rokov. Pár rokov. 7 rokov. Objasňuje nám aj prečo. Mi zobrali môj družstevný byt, aj tak som oň prišla, hej, keď môj partner zomrel. Príčiny bezdomovectva sú celospoločenské. Ide o nedostatok cenovo dostupných bytov, vysokú nezamestnanosť, nízke mzdy, odchod z inštitúcií ako detské domovy, domáce násilie, ale aj individuálne partnerské problémy, úmrtie partnera alebo rodičov, zdravotné postihnutie, strata zamestnania, strata bytu, výstup z ústavného zariadenia alebo návrat z väzenia. Potom, ako sa ubytujete, môžete ísť do umývárne a toalety sú samozrejmosťou. V stanovom tábore sa okrem hygienických zariadení a kuchyne nachádza aj táto mobilná ambulancia. Ideme sa do nej pozrieť. Nejaké úrazy, odreniny, narazený, pobytý, narkoman, po hospitalizáciách prepustenci, čo teda hľadajú útočište nejaké. 16 ročí kári ma zbili. Tam oko. V jednom zo stanov je aj jedáleň. Večer sa v nej podáva teplá polievka a chlieb. My sme tu taká partia, viete, zohraná, že každý jedným druhým si pomáhame. Aj Norika sa prišla najesť polievky a nestráca nádej. Vždycky sa dá žiť, keď človek chce. Dlhoročný pobyt na ulici bez poskytnutia základných služieb sa silne odráža na zlom zdravotnom stave. Bezdomovci žijú o 20 až 30% kratšie ako bežná populácia. Často umierajú násilnou smrťou a počas svojho života sú veľmi často obeťami fyzických útokov. Je krátko po 10. večer. Väčšina ľudí je rada, že majú konečne teplé miesto na spánok a uložili sa spať. Po vyčerpávajúcom dni sú vďační za každú chvíľu strávenú v teple. Počas noci privážajú ľudí, ktorí sa nemôžu dostať do tábora, lebo sú chorí, postihnutí alebo až príliš zamrznutí. Druhýkrát sme tu teraz priniesli, už 10 ľudí dneska a ideme ešte raz sa otočiť. Prvú noc spalo v stanovom tábore 12 ľudí, každý deň ich pribúda, dnes je kapacita 130 ľudí už plná. Toto je naozaj dôkaz, že naozaj Bratislava potrebuje ubytovne, potrebuje noclahárne, úplne ako sú. Norika sa tiež ukladá na spánok. Všetko sa dá na svete urobiť, keď ľudia chcú. Na približne 2000 bezdomovcov pripadá v Bratislave 100 lôžok v útulkoch. Ako jediné hlavné mesto v Európe nemá žiadne denné centrum pre ľudí bez domova. Absentuje aj v zahraničí bežná služba Street Work. Poskytujú ľuďom na ulici prvú pomoc, zbierajú ich do útulku a poskytujú im poradenstvo. Kompetentní by mali byť magistrát a VUC. Sú 4 hodiny v noci, stanové mestečko spí, teplomer ukazuje viac ako minus 15 stupňov pod nulou, ale v stanoch je príjemne teplo, lebo sa tam stále prikuruje. Počas noci ešte občas prinášajú ľudí, ktorých našli na ulici a nájde sa pre nich miesto v stane, kde bola jedáleň. Prerobili ju na ďalší stan na spanie. Aj ten je však za chvíľu plný a tak posledný človek dostane už len miesto na dláške v umývárni, kde sa tiež kúri. Sme uprostred noci, je ticho a v tomto stane nerušene spí aj Norika. Zjednodušene platí pravidlo, koľko rokov strávia bezdomovci na ulici, toľko trvá ich návrat späť. Alkohol nie je vo väčšine príčinou, ale dôsledkom ich situácie. Ľudia začnú piť až na ulici
ulici. Ide o pokus, ako sa so situáciou vyrovnať. Budíček je o 6 hodine ráno, ľudia sa pomaly prebudzajú, o 8 musia tábor opustiť, pomalé vstávanie a rozhýbanie sa pred novým ťažkým dňom. No je to paráda. Je to konečne aspoň niečo sa pohlo. Pohli sa nady. Jak prišli tie extrémne teploty. By ma vzali ako cencúľ, aby ma mohli niesť, keby som bol na ulici. Zobudila sa aj Norika. Pomaly sa ide zohriať do jedálne a pri čaji hovorí: Prvé, čo pôjdeme s mojou priateľkou, keď ju pozvem, na 2 deci vína. Preto, aby sme sa zohriali. Prevádzke provizorného tábora môžete pomôcť aj vy. Najviac potrebujú auto na prevoz postihnutých a nemobilných ľudí z ulice, aby nezamrzli, a tiež finančné príspevky na pohonné hmoty. Pomôžu trvanlivé potraviny, jedlo a lieky. Kontaktné číslo je 0907 73 33 88. V tábore nasleduje povinná očista, výmena spacích vložiek, dezinfekcia priestorov, ktorú majú na starosti hasiči. Cez deň však pre bezdomovcov neexistujú žiadne služby. Čím viac služieb a čím lepšie existujúca záchranná sociálna sieť, tak tým menej bezdomovcov. Vo Viedni znížili počet lôžok na základe tej dobre fungujúcej siete z 1200 na 800. Niektorí sa snažia postaviť na nohy predajom časopisu Notabene, väčšina z nich však len čaká do večera v krutej zime, pokým sa otvoria opäť brány stanového tábora. Norika už pomaly odchádza tiež na ulicu. Čakajú ďalší deň bez istoty a bez cieľa. Bolo vždycky lepšie ako vonku. Ja som za to povďačná. Združenie Proti prúdu začalo petíciu na riešenie problematiky bezdomovectva. Požadujú rozšíriť počet celoročných lôžok v nocľahárniach na 300 a v ubytovniach na 500, a to aj pre ľudí mimo Bratislavy. Rovnako vybudovať minimálne 2 denné centrá, zriadiť street work. Jej plné znenie a možnosť podporiť ju nájdete na stránke www.notabene.sk. Dá sa žiť, keď človek nebude zákerný a nebude zlý. Pretože s dobrotou sa ďalej zajde ako so zlom.